Dobre, tak dobré ráno všetkým. Ešte raz aj odo mňa. Ja som rád, že môžem po nejakej dobe byť tu v takomto mojom domácom zbore. Ja som bol nejaký čas teraz odcestovaný a vždy je to taká dvojsečná vec, keď ste odcestovaní, že vám chýba to vaše prostredie, tá vaša rodina, aj duchovná, ale na druhej strane som bol vo viacerých iných zhromaždeniach, kde som prežil požehnania. A aj keď som ho tam teda prežil, aj tak som sa veľmi rád sem vrátil. A ja vám chcem dneska hovoriť o niečom, čo je možno takým vyvrcholením môjho roka celého. By som povedal, že Pán Boh takým určitým spôsobom zobral nejaké náradie a povedal si, že potrebuje trošku dotiahnuť nejaké skrutky a vymeniť nejaké časti môjho života a proste nejak to tak znova nastaviť, naolejovať, aby ten nový rok, ten ďalší rok bol taký, aký on chce. Ja neviem, aký ho chce mať, neviem, čo ma čaká, ale tento rok bol celkom zaujímavý. Aj Peťo, jeden, aj druhý, mi tak trošku nahrali na smeč, tak som rád, že spomínali nejaké pasáže z písma, lebo ja chcem hovoriť o tom, že ako vlastne my pristupujeme k Božiemu slovu a že aký vplyv to môže mať na náš duchovný rast. A že keď to niekde, tak povedať, viazne v našom nasledovaní Pána Boha, na našej ceste s ním, za ním, na našej premene, na jeho obraz, či to nie je aj kvôli tomu, že k Božiemu slovu pristupujeme s takou veľkou rezervou, tak to poviem minimálne, že s takou rezervou, a či je tam nejaký nenaplnený potenciál, ktorý by nám mohol pomôcť pohnúť sa ďalej. Pokiaľ viem, teda nikto väčšinou nie je spokojný s tým tam, kde je, čo sa týka svojho duchovného rastu. Ja pracujem s ľuďmi v tejto oblasti už vyše 22-23 rokov možno. Už ako študent som mal nejakých učeníkov, vedol som nejaké skupinky a to dobré na tom bolo vždy to, že vždy som videl, že ľudia hovorili, že chcú ďalej ísť, chcú rásť vo svojej viere, chcú spoznávať Boha viac, chcú sa viac premieňať na jeho obraz. Takže to je to dobré, tá túžba tam je. Na druhej strane ruka v ruke s tým bolo aj to, že niekde to škrípe, niekde to viazne a nejak všetci cítime, že máme potenciál na viac. Keď máme Ducha Svätého, máme Božie slovo, máme iných ľudí, ktorí nám pomáhajú rásť, tak prečo je to tak, že to niekde viazne a dosť často to viazne? Tak preto som aj nazval tak moju kázeň. Takýto je taký podnázov, podtitul. Ako urýchliť svoj duchovný rast, ale takým správnym spôsobom. Správnym spôsobom. To chcem tam dať preto, lebo chcem sa pozrieť na ten, ktorý je podľa mňa jeden z tých úplne najsprávnejších, a dáte do kontrastu s niektorými inými. A ak ste si všimli oznámy, tak ste videli, že toto je teda pasáž, z ktorej budem hovoriť, z Ezdráša, 7. kapitola, 6. až 10. verš. Ja som na túto pasáž nejak prišiel presne tým spôsobom, akým Pán Boh tento rok pracuje vo mne cez svoje slovo. Tak povediac, nejako som ju nevyhľadával, nejak som si ju nepýtal. Ona proste prišla od niekoho, kto len tak medzi rečou spomenul tie verše, že on si ich čítal a veľmi veľa mi o tom nerozprával, ale Pán Boh to nejak nenechal odísť. Tak povedať, nenechal to odísť a naopak stále mi to pripomínal, aby som sa tam vrátil. Tak to trvalo nejaký čas, možno mesiac, kým som sa vrátil, kým som zobral Bibliu do rúk a kým som si našiel tú pasáž. A trvalo to možno ďalší mesiac, kým som sa dopracoval k tomu, čo vám teraz poviem. Takže, prečo tu mám tento obrázok? Tento obrázok tu mám preto, lebo včera som bol na jednej konferencii veľmi známej, má 3 písmená vo svojom názve, začína v piatok, končí v sobotu, raz za rok je to vždy, aby som nerobil reklamu. Tak. Chodí tam dosť veľa ľudí, stovky ľudí, ja som tam tento rok nešiel, lebo mal som nejaké iné veci v živote, ktorým som sa musel venovať, boli dôležitejšie. Ale prišiel som tak na návštevu, hej, a keď som mal čas, tak som si pozeral tie knižky, ktoré tam boli. Veľmi veľa výborných kníh, naozaj. Bral som jednu do ruky, potom druhú, pozeral som, o čom sú tie knižky a veľmi rýchlo som si uvedomil, že
že v zásade je to jedno, ktorú by som si kúpil. Lebo každá by mi niečo dala do života. Každá by mi pomohla pohnúť sa ďalej v nejakej oblasti. Či je to v službe, alebo je to v mojom osobnom vzťahu s Bohom, alebo je to v manželstve, alebo je to v čomkoľvek. Je to úplne jedno. Zjednodušene povedané, ktorúkoľvek by som si mohol zobrať. No a ako som tam pozeral všetky tie knižky, tak som tam našiel jednu, ktorá bola tak vzadu, hej, že ja som malý s rastom a som sa musel tak veľmi za ňou naťahovať, bola za všetkými ostatnými a vyzerala tak dosť akože neatraktívne, musím povedať, že ten obal bol dosť taký suchý. Keď ste ju chytili do ruky, neviem, vyzerala nejak takto. Keď ju otvoríte, tie ostatné vyzerali niekedy oveľa lepšie, fakt tá grafika bola úplne výborná, dokonca aj cena tejto jednej knihy bola, musím povedať, žiaľ vyššia ako cena mnohých ostatných kníh. Takže, neviem, keď tam tak človek stojí, tak si rozmyslí, že keď má len 10 eur, že do čoho ich investuje. Ale ja som si tak uvedomil, že či by to nemalo byť nejak tak opačne. Či by to nemalo byť nejak tak opačne, že táto by mala byť tak vpredu a táto by mala byť tá, ktorá sa používa najviac aj v našich životoch. A táto pasáž z Ezdraša ma presne k tomuto naviedla. Tak sa poďme na ňu pozrieť. Ja som ju skúsil tam dať nejak tak, aby sa dala prečítať. Aj tak z diaľky, tak dúfam, že sa dá, tak ja ju tiež skúsim prečítať. Môžete to sledovať aj vy, ak chcete. Čiže Ezdraš, 7. kapitola, prvých 10 veršov, s tým, že tých prvých 5 som tam nedal, lebo je to taký Ezdrašov rodokmeň. Hej. Tak tie mená sa mi zdali v podstate nedôležité vzhľadom na to, čo chcem povedať. Tak tie teraz preskočím, ale môžete si ich pozrieť. No a potom od 6. verša. Tento Ezdraš vyšiel z Babylonu, bol zákonníkom skúseným Mojžišovom zákone, ktorý dal Hospodin, Boh Izraela. Keďže bola nad ním ruka Hospodina, jeho Boha, kráľ mu dával všetko, čo žiadal. Zároveň putoval do Jeruzalema húf Izraelitov, kňazov, levitov, spevákov, vrátnikov a nevoľníkov chrámu v 7. roku kráľa Artaxerxa. Nikdy to neviem prečítať na prvýkrát. Do Jeruzalema prišiel v 5. mesiaci v 7. roku tohto kráľa. No, teraz by sme mali ísť ďalej. Dobre, funguje to. Na prvý deň 1. mesiaca bol totiž určený odchod z Babylonu a v prvý deň 5. mesiaca sa dostal do Jeruzalema, lebo na ňom spočívala dobrotivá ruka jeho Boha. A teraz ten 10. verš, ktorý má na svedomí všetko ostatné, čo tu odznie dneska. Ezdraš si totiž zaumienil skúmať Hospodinov zákon, plniť ho a učiť izraelský ľud ustanovenia a právne predpisy. Táto pasáž je aj z toho dobového hľadiska veľmi zaujímavá, ale to teraz nejdem riešiť. Čo sa vtedy dialo s Izraelom ako s národom, kde bol a prečo to tak bolo a ako Pán Boh použil ľudí ako Ezdraš alebo Nehemiáš, lebo to sú dve také sesterské knihy, tak povediac. Tak to teraz nebudem riešiť, ja to chcem rovno tak preniesť sem do nášho života, do môjho života a podeliť sa s vami o tie pozorovania, ktoré mi Pán Boh tak uložil na srdce a ktoré sa snažím aplikovať už nejaký čas. Takže ten 10. verš bude ten, okolo ktorého sa to všetko bude točiť. Čo mi teda Pán Boh povedal? Prečo sa oplatí pracovať primárne s Božím slovom? Prvá vec, ktorá tam je v tom verši, bola táto. Že Ezdraš si zaumienil. Ezdraš si zaumienil niečo. Zistil som, že ohľadom môjho duchovného rastu, nášho duchovného rastu aj ako jednotlivcov, ako zboru, je strašne veľa vecí, ktoré mi pomáhajú a pritom vôbec nezávisia odo mňa. Keďže žijem v cirkvi, tej mojej lokálnej, žijem v tej cirkvi univerzálnej, celosvetovej, tak Pán Boh to nejak tak celé nastavil, že v podstate sa viem strašne veľa vecí učiť aj bez toho, že by som sa vôbec dotkol svojej Biblie. Lebo je množstvo iných zdrojov, množstvo iných ľudí, ktorých Pán Boh požehnal nejakým darom. Je množstvo takých, ktorých ním nepožehnal, ale aj tak produkujú nejaké materiály. Ale viem sa naučiť veľmi veľa vecí bez toho, že by som vôbec ja chytil svoju Bibliu do ruky. A
Pán Boh používa teda iných ľudí na môj rast, ale som si tak uvedomil, že je to tak preto, lebo oni s ňou pracujú. No a som si zároveň uvedomil aj to, že je niekoľko základných a nevyhnutných vecí pre môj duchovný rast, ktorý naozaj nikto neurobí za mňa. Nikto neurobí za mňa. A to sa týka aj takej tej mojej osobnej práce s Božím slovom. Moju osobnú prácu s Božím slovom nenahradí žiadny materiál, ktorý si viem kúpiť. A takéto veci, ako tá vlastná osobná práca s Božím slovom, budú na mňa čakať, až kým sa nerozhodnem ich konať. A čím neskôr sa rozhodnem začať to robiť, tým neskôr sa pozitívne prejaví to ovocie v mojom živote, v mojom duchovnom raste. A samozrejme to platí aj opačne. Čím skôr to začnem robiť, tak tým skôr sa to ovocie prejaví. V podstate platí to, že nikdy nie je neskoro, ale zároveň čím skôr, tým lepšie. No a ak sa chcem zmeniť, ak chcem rásť, ak sa chcem posunúť ďalej vo svojom vzťahu s Bohom, a chcem, aby ma ďalej používal, tak si musím uvedomiť, že tá zmena, ku ktorej chcem smerovať, je len konečným bodom určitého procesu. Ano? A ten proces začína mojím rozhodnutím. Neviem nejako obísť to, že sa rozhodnem robiť určité veci, vrátane toho, že budem študovať Božie slovo. To musí byť jeden z tých úplne prvých krokov. Musí to byť moja vlastná iniciatíva. Ezdráž si zaumienil, že bude skúmať Boží zákon. Tak na tom by možno nebolo nič také prevratné, ale Pán Boh to nenechal len tak a v tom čase, ktorý som strávil, približne mesiac nad týmto jedným veršom, tak mal pripravené pre mňa také veľmi ťažké otázky, ktorým som musel čeliť. A veľmi jasne sa ma pýtal, že teda keď to tak v mojom živote viazne a škrípe, čo sa týka štúdia Božieho slova, tak prečo to tak je? Prečo to tak je? A odhalil mi, že nie je to vôbec preto, lebo nemám čas, lebo mám kopec času. Mám toľko isto času, ktorý majú všetci tí ľudia, ktorí to Božie slovo študujú. Takže nie je to otázka nedostatku času, hej. Je to len otázka toho, či je to priorita pre mňa v tom čase, alebo to nie je priorita. Je to otázka zručnosti, že neviem, čo mám robiť? Myslím si, že nie. Možno niekedy na začiatku, keď som sa obrátil a viedol svoju prvú skupinku a vôbec som nevedel, čo som robil. Študovali sme Božie slovo veľmi amatérsky a tak živelne a poriadne naozaj som nevedel, čo tam odznelo a či to bolo teologicky správne, vôbec neviem. Ale odtedy mám všetko k dispozícii, čo potrebujem na to, aby som vedel, ako mám študovať Božie slovo. A keď to neviem, tak sa to dá veľmi ľahko naučiť. Pán Boh ma vedol k tomu, že mám na to oveľa horší dôvod. A ten horší dôvod je moja motivácia, že mám nesprávnu motiváciu. Totiž, čo zistil som, keď sa mi tak prihováral, že čo je najväčšia motivácia pre mňa, keď študujem Božie slovo. Čo je najväčšia motivácia, najsilnejšia motivácia, tak povedať nezastaviteľná, keď určite proste budem študovať Božie slovo. A zistil som, že ten dôvod bol ten, keď mi niekto prejaví nejakým spôsobom za to uznanie. Keď príde niekto a povie, že to bolo naozaj super, akože to, že si to študoval a že takto si to povedal, tak to je úplne super, mne to veľmi pomohlo, som ti za to veľmi vďačný. Čiže možno to je aj pravda, že sa to tak stalo, že to Pán Boh tak použil, ale to, že niekto príde za mnou a ma tak potľapká po pleci a povie to, tak je to taká motivácia pre mňa a žiaľ prerastlo to aj do takej nezdravej motivácie pre mňa. Ale Pán Boh to nenechal len tak sa ma tak pýtal, že čo je aj taká správna motivácia, čo by mohla byť taká dobrá motivácia. Tak vám poviem jednu, mám to viac napísané, ale jedna z nich je tá, keď sa môžem o tom len tak zdieľať. Naozaj s niekým si sadnúť a zdieľať sa. A nehovoriť o tom, čo potrebujeme spraviť pre Božie kráľovstvo, čo potrebujeme spraviť pre naše rodiny. Ono to všetko je v tom aj tak. Ale keď sa len tak zdieľame, sadneme si a zdieľame sa o tom, čo čítame v písme a čo nám Pán Boh cez to písmo hovorí, tak to ma veľmi motivuje. Keď nemusím riešiť to, že čo niekto chce, aby som spravil pre ňoho alebo pre Božie kráľovstvo, ale len to, že sa ma opýta, čo študuješ v písme,
Čo študuješ v písme? Čo ti Pán Boh hovorí? Takže proces a prvý krok je rozhodnutie. Ezdráž si zaumienil, Ezdráž sa rozhodol niečo robiť. No a teraz čo robil? Tak študoval písmo, skúmal Hospodinov zákon. Pre nás je ťažké si predstaviť, čo to znamenalo preňho, ale skúsim veľmi stručne, že nemal samozrejme žiadnu aplikáciu na mobilnom telefóne ani v svojom počítači, neexistoval Google, neexistovali paralelné preklady Biblie, takže preňho študovať ten Hospodinov zákon, to bola naozaj dosť namáhavá práca, lebo všetko sa robilo manuálne. Dokonca ani to písmo, ktoré my máme v tom jednom zväzku, nemal k dispozícii, lebo vtedy nič také nebolo, takže pravdepodobne chodil na nejaké miesto, kde si vyberal tie zvitky a musel mať veľký pracovný stôl, aby si to tam mohol rozložiť a potom si nejaké poznámky robiť. A tie poznámky veľmi jednoducho sa mu mohli zničiť, stratiť, zhorieť, takže nebolo to nič ľahké, no napriek tomu on sa rozhodol, že tú prekážku prekoná. A bude aj tak skúmať Hospodinov zákon. To je taká jedna vec, čo som si uvedomil. Druhá vec bola to, že naozaj tu išlo také samoštúdium. Že Ezdráž študoval to Božie slovo akože sám, osobne. Tak povedac, nedelegoval to svoje štúdium Božieho slova na niekoho iného. Že neočakával, že ja si proste kúpim alebo zaobstarám zvitok nejakého iného zákonníka, učiteľa zákona, ktorý si prečítam. Ale to, čo je tu napísané, že on sa rozhodol skúmať ten Hospodinov zákon sám. A hneď mi to tak bylo, že v tej našej konzumnej kultúre, silne konzumnej, kresťanskej kultúre tiež, kde máme skôr tendenciu pristupovať k Božiemu slovu pasívne a delegovať tie pravdy Božieho slova na niekoho iného, tak si odvykáme postupne od toho, že to naozaj robíme poriadne a do hĺbky. A že vôbec zastaneme, že vôbec spomalíme, zastaneme a že sa hlboko zamýšľame a vôbec, že si kladieme nejaké otázky, respektíve, že v tom procese dovolíme Bohu, aby nám kladol nejaké otázky. A pasívne čakáme na niekoho, alebo nemusíme čakať pasívne v podstate, ale stačí, keď ideme na internet a tam je naozaj všetko. Čiže namiesto toho, aby takýto jednoduchý verš sme dali do Božích rúk a povedali, že Pane, čo si mám z neho zobrať? A odhalil mi veci, ktoré v mojom živote potrebujú byť odhalené, aby sa to zmenilo, tak šup, Google a nájsť si nejakú web stránku, kde to všetko je už proste pekne, štruktúrovane, vysvetlené. A keď sa nám nepáči jedna verzia, tak si nájdeme druhú, a keď ani druhá, tak tretiu, štvrtú, piatú, až kým sa nenájdeme tú, ktorá sa nám naozaj páči. Táto je úplne najlepšia. No a celé to nie je zlé, samozrejme, ale vytlača to úplne preč z nášho života niečo, čo by tam malo byť a čo je nevyhnutné. A to je takéto rande s Božím slovom. To rande, kde naozaj ja študujem to Božie slovo a ja som z očí v oči Hospodinovi a nie je to medzi nikým iným, len medzi mnou a ním. Takže je to určitá námaha, ale stojí za to. No a čo znamená správne študovať? Napríklad to bola jedna z tých otázok, ktoré som tak spracovával. Vždy, keď takúto pasáž už v poslednej dobe čítam, tak je tam to slovo a my máme tendenciu ho tak preletieť. Samozrejme vieme, čo znamená študovať, veď kto neštudoval, stále musíme niečo študovať, niečo si osvojať, nejaké vedomosti a niekedy sme radi, že konečne nemusíme. Ale v tom procese tej mojej interakcie s Pánom ohľadom tohto, tak toto mi odhalil, že študovať Hospodinov zákon, Božie slovo, znamená silnú oddanosť tejto veci. Naozaj, že sme oddaní žiť pre toto. Doslova žiť pre toto a nasadiť sa za to. Keď ja sám to študujem, tak žijem preto, nasadzujem sa preto. Nerobím to len nejakým spôsobom mechanicky, ale naozaj vkladám svoje celé ja do toho. Ďalej, čo to znamená? Znamená to aj časovú prioritu, mentálnu prioritu, emocionálnu prioritu a aj finančnú prioritu. To znamená, že svoj život prispôsobujem tomu, aby som Božie slovo
mohol študovať. To znamená ale, že na niektoré veci tým pádom som ochotný povedať nie. Som ochotný povedať nie na niečo, čo môže spôsobiť, že to Božie slovo študovať nebudem. Čo to ešte znamená? Znamená to naučiť sa, ako to robiť, keď sa mi zdá, že všetky tie moje doterajšie metódy sa vyčerpali a zdá sa, že už žiadna neexistuje. Tak čo, budem pokračovať ďalej? No nie, nemusí to znamenať to, že budem to pokračovať ďalej. Ja tento rok, vlastne celý rok čerpám z jednej úplne novej metódy štúdie Božieho slova pre mňa. Pre mňa nová, ona existuje, zistil som, stovky rokov, ale pre mňa je úplne nová. A myslím si, že tento rok mám naozaj výborný z hľadiska štúdia Božieho slova. A to je len preto, lebo som dal tomu šancu a Pán Boh to používa v mojom živote. Ak chcete vedieť, o akú metódu ide, tak vám to poviem niekedy inokedy. Čo ešte znamená študovať? Pán Boh mi odhalil, že študovať znamená aj nebať sa. Nebať sa ísť na také osobné stretnutie s ním a nebať sa toho, že v tom slove, ako hovoril Peťo pred chvíľou z toho Matúša, že tam bude niečo také nepríjemné. Niečo, čo mi nastaví zrkadlo, niečo možno až bolestivé. Ak ho totiž to vnímam správne, ak vnímam správne Pána Boha, ak vnímam správne seba a to, čo všetko mám v ňom, moje postavenie v ňom, neexistuje nič, čo ma v skutočnosti môže ohroziť. Nič ma nemôže ohroziť. Môžem ku komukoľvek a k čomukoľvek vrátane štúdia Božieho slova, k akékoľvek pasáži pristúpiť bez strachu. A mal by som byť tým pádom motivovaný znútra k tomu, aby som to robil, aj keď tam bude niečo takéto nepríjemné a bolestivé, čo odhalí niečo v mojom živote. Znamená to aj niečo iné? Znamená to aj ďalej premýšľať, ďalej spracovávať, čo pri tom osobnom rozhovore odznelo. Ja vám dám taký príklad. Všetci poznáme Žalm 23. Všetci ho poznáme, teda väčšina ho pozná. A takto teda Pán Boh pracuje vo mne tento rok so svojím slovom. Niekedy na začiatku tohto roka sme v rámci tímu, v ktorom sme si len tak čítali tento žalm, ale len sme ho tak prešli. Hej. A samozrejme, predtým som ho čítal asi 10 000 krát, takže nič nové to pre mňa nebolo, takže za normálnych okolností by som povedal, že dobre, ďakujem za pripomenutie, idem ďalej. Ale ďalej premýšľať, ďalej spracovávať a dať Bohu šancu niečomu inému znamenalo v tomto prípade to, že som sa pýtal, že či je tam niečo, čo si mám všimnúť. Je tam niečo, čo Pán Boh mi chce povedať do môjho života. A zistil som, že áno, že v tom verši 4. Hoď by som šiel temným údolím, nebudem sa báť zlého, veď ty si stále so mnou, tvoj prúd a tvoja palica sú mi útechou. Je tam jedno slovo, ktoré ma sprevádza už asi 7, 8, 9 mesiacov, v tom dobrom slova zmysle, alebo výraz nebudem sa báť. Nebudem sa báť. A počas tohto roka mi Pán Boh odhaluje zoznam vecí, z ktorých mám strach vo svojom živote. Mám z nich strach. Mám z nich strach. A je to naozaj len preto, tento zoznam sa tak povediac odhaľuje, že tá pasáž neprišla a neodišla. A chápete, čo tým myslím? Ona neprišla a neodišla, bola chronicky známa. Ale preto, lebo som sa pýtal, stále je tam niečo. By the way, to je súčasť tej metódy, že keď už príde nejaké to Božie slovo do vášho života, tak aj keď je to známe, aj keď si myslíte, že nič vám to už nemôže povedať, tak dať Bohu šancu, aby s tým mohol ísť trošku hlbšie alebo veľmi hlboko do vášho života. Znamená to ale aj spomaliť, neísť ďalej. Znamená to až zastať a neísť ďalej, keď sa vám zdá, že Pán Boh niečo začína hovoriť a začína nejakú tú tému rozvíjať, lebo jeho zámer, som zistil s tou pasážou, môže byť oveľa hlbší. Oveľa hlbší, ako by som to ja vôbec povedal. Čiže napríklad aj s tou pasážou, s jednou alebo s druhou, čo sme tu počuli, tak ten zámer, ktorý Pán Boh môže mať s nami, keď to tu už odznelo, môže byť oveľa hlbší, ako si my len myslíme. No a zistil som teda, že v mojom prípade, čo sa týka toho strachu, je kopec vecí, naozaj,
som sa bál, ale vďaka tomuto veršu som si ich mohol uvedomiť a mohol som rásť v tej oblasti vďaka tomu. Samozrejme aj iné veci potom prispeli k tomu, že si myslím, že niektorých sa už nebojím, ale to, že sa ich nebojím, je len výsledkom určitého procesu znova. A chcete vedieť, jedna z tých vecí je rozprávanie na verejnosti a kázanie. Áno, mám z toho strach. Naozaj, vždy je to veľmi veľký, hlboký a ťažký duchovný boj pre mňa, keď sa sem mám postaviť a zažívam množstvo útokov. No. Aj tento týždeň. Takže mám strach. Niektoré strachy sú úplne hlúpe a zbytočné. Poviem vám jeden, keďže kážem po konferencii GLS, ja už som to vyslovil, čo to bolo. Takže viem, že veľa z vás tam bolo. A jeden z takých útokov je to, že kto si ty v porovnaní s tými veľkými speakrami? Hej, ty chceš rozprávať po takej konfere, proste ty si úplne taký mravček, ktorý nič nevie. Hej, ty sa im nikdy nevyrovnáš. Áno, takže čo chceš, aký dojem urobiť? To oni sú proste profesionálni rečníci, profesionálni kazatelia a ty si taký niktoš. Hej. Aj tak to nedopadne dobre, aj tak ťa nikto nebude počúvať, aj tak to zanikne celé v tom výrvare. A môžete spovedať, že to je hlúpe a to je blbé, ale myslím si, že každý to poznáte. Že každý to poznáte, keď máte ísť do niečoho a diabol proste príde a už si zoberie ten váš mozog a už proste to gňaví. A jeden z tých prejavov toho, ako to ja prežívam, je potom strach. Že to tu nedopadne dobre a tak. No a študovať ešte jedna vec, poviem, znamená aj to, čo som začal robiť tento rok oveľa viac. A to bolo ísť do samoty, ísť do ticha. Stíšiť sa, naozaj doslova úplne stíšiť sa v zmysle všetko vypnúť, všetko odstaviť, odstrihnúť sa, vypnúť Wi-Fi, 3G, 4G, všetky G, ktoré existujú a zobrať len tú knižku, len tú knihu, len ten Boží zákon, zobrať pero, papier a nič viac. Nič viac. A ísť takto do ticha na miesto, kde ma nikto nebude vyrušovať a tam to skúmať s perom v ruke a čakať, čo vám Pán Boh povie. A tento rok vďaka tomu, že sa to udialo viackrát, ja mám napísaných mnohonásobne viac vecí, ktoré mi Pán Boh hovoril ako kedykoľvek predtým. Veci, ktoré mi hovoril do môjho života, z jeho slova. A ja osobne teda si myslím, že vďaka tomu som sa pohol ďalej a je to veľmi taký potešujúci pocit. Ale aj to znamená študovať pre mňa, možno aj pre vás, že naozaj odstrihnúť sa úplne a dať šancu tomu, že nič nebude stáť medzi vami a medzi Bohom. No a už som spomínal, znamená to aj byť otvorený voči iným spôsobom práce, s Božím slovom, ako sme možno zvyknutí. Ja mám jedného známeho, ktorý sa tak hrdil tým, že ako pozná niektoré časti Božieho slova. A potom sa mu stalo to, že jeden taký učiteľ mu dal takú výzvu, tak keď to tak dobre pozná, že ktorý verš je taký, ktorý akože si myslí, že fakt ho dobre poznáš, že naozaj ho vieš, naozaj ho proste vieš odrecitovať. Ktorý je taký? Tak on mu povedal, že dobre, tak čo ja viem, pre mňa taký verš je Skutky 1.8. Skutky 1.8. Tak mu to tam odrecitoval, jeden, druhý, tretí preklad. A tento učiteľ mu hovorí, dobre, tak keď to tak dobre poznáš, tak budúci týždeň sa stretníme a prídi a povedz mi 50 pozorovaní z toho veršu. 50. A on mu hovorí, ten môj známy, 50, však tam ani slov nie je 50. A hovorí, no však, ale keď to dobre poznáš, tak s tým nebudeš mať problém. A ja ti poviem, že je ich tam viac. 50 to je tak, aby si sa rozbehol. Je ich tam viac. Takže to celé len odhalilo to, že tam je toho oveľa viac, ale on si myslel, aj my si môžeme myslieť, že už mi to nemá čo povedať. Taký verš, že nebudem sa báť zlého, veď ty si so mnou, tvoj prúd a tvoje palice ma potešujú, to už mám zmaknuté, to už predsa viem. No nie, neviem. Neviem, čo všetkého sa môžem báť, ale musím dať Bohu šancu, aby mi to povedal. Ak nie, tak mi to nepovie a nemôžem ísť ďalej. Ozdráž si totiž zaumienil skúmať Hospodinov zákon. A ešte jednu vec poviem k tomu, možno kľúčová veta, ak si z tejto pasáže nič nezapamätáte.
Študijné skratky, nie že skracujú čas potrebný náš duchovný rast, ale ho skratujú. Toto teraz používam, to je to takéto motto. Študijné skratky. Nie, že skracujú čas na môj duchovný rast, ktorý potrebujem, ale ho skratujú. Skrat, nefunguje. Takže žiadne skratky, nie. Pomaly, kľudne, ale otvorene. No, čo ešte robil Ezdraž? Ezdraž sa rozhodol, že bude aj poslúchať písmo, že bude plniť to slovo. Keď nie som poslušný tomu, čo je v jeho slove, tak ako Pán Boh môže použiť to slovo v mojom živote? Naozaj, keď chceme, aby to slovo sa nejak udomácnilo aj v mojom živote, chceme ho žiť, ale nie sme poslušní, tak ako ho môže použiť, aby som rástol v nejakej oblasti? Ako sa môže stať realitou toto v mojom živote, keď pred ním utekám, schovávam sa, skrývam sa, je to pre mňa nepríjemné, bránim sa tomu. Ja som čítal nedávno v rámci môjho čítania príbeh Jonáša, ktorý proste zažil to, čo by sme všetci chceli zažiť. Fakt, akože dovolím si tvrdiť, že všetci by sme chceli počuť tak Božie slovo, ako ho počul on. Pán Boh sa mu prihovoril a dal mu konkrétny pokyn, čo má robiť. A Jonášova reakcia na to, neviem, či viete, aká bola. Jonáš vstal a ušiel. Jonáš vstal a ušiel. A táto fráza, to bola jedna z tých, ktoré tento rok Pán Boh používa v mojom živote. Áno. Pán Boh mu jasne povedal, čo má robiť. A nám to hovorí tiež úplne jasne, úplne jasne. A Jonáš vstal a ušiel. A tam je napísané, pred kým ušiel inak. Ušiel nie pred ľuďmi, pred tým mestom Ninive, do ktorého Pán Boh poslal, ale on ušiel spred tváre Hospodina. Mu nevyhovovalo to, čo mu Pán Boh povedal. Ano, to bola grandiózna neposlušnosť. Podobnú skúsenosť mám nedávnu s jedným bratom, ktorého nepoznáte, takže nemusíte zisťovať, kto to je. Povedal mi, raz sme diskutovali v jednej oblasti o tom, ako rastieme teraz vo viere a teda vysvetlo, že je taká jedna vec, ktorej on nerastie. A ja som sa ho tak pýtal, teda, či s tým má nejaký problém, hej, že teda ak tej konkrétnej oblasti nerastie, že prečo to asi tak je. Hej? A bol som zvedavý, čo povie, a on povedal doslova, budem ho citovať, ja neposlúcham Boha v tejto oblasti, lebo ja taký nie som, ja mám inú povahu. Ja neposlúcham Boha v tejto oblasti, lebo ja taký nie som, ja mám inú povahu. No aký postoj, aký vplyv môže mať tento postoj na jeho duchovný rast? Aký vplyv môže mať akákoľvek výhovorka alebo ospravedlnenie, ak chcete krajšie slovo, takéhoto typu na náš duchovný rast. Lebo ja taký nie som, lebo niečo. Takže veľmi radi by sme chceli počuť Boží hlas priamo do uší. To by bolo úplne super. Veľmi radi by sme vedeli, ako si máme poradiť s určitými situáciami, výzvami, ale keď sa nám to nehodí do našich predstav, ako by to malo byť, no tak potom nie. Tak Jonáš ušiel spred tváre Hospodina. Takže Jonáš, Tomáš, to sa tak dosť rímuje. Takže toto je také zrkadlo, ktoré mi aj v tomto tak Pán Boh nastavoval. V tom, či teda naozaj poslúcham písmo, to, čo tam je napísané. A keď hovorím poslúcham, tak hovorím poslúcham a nie, či hovorím o tom, či ho poslúcham. Aby ste chápali. Aj o tom sa dá rozprávať strašne dlho, ale ak naozaj chceme rásť, tak sa pýtajme aj to, či nie sme zaseknutí kvôli tomu, že neposlúchame Božie slovo. Jedna z mojich takých obľúbených oblastí, naozaj mám rád túto oblasť, veľmi rastu vo viere, je hľadanie Božej vôle. To je proste taká moja srdcová téma. S mojou manželkou sa síce na tom vôbec nezhodneme, lebo ona tvrdí, že to v Biblii nie je nikde napísané, ja tvrdím, že to tam je všade napísané, takže máme veľmi živé rozhovory na túto tému a mňa veľmi fascinuje, keď prichádzajú za mnou ľudia, ktorí chcú niečo si vypočuť na túto tému, lebo od niekoho počujú, že ja niečo o tom viem, hej, tak sa porozprávame. Ale len jeden príklad vám poviem za mnoho. Keď som mal takýto rozhovor nedávno, a teda jeden človek, jeden manželský pár sa ma pýtal, že my teda máme takúto situáciu, stojíme v takejto etape nášho života a nevieme hľadať teda Božiu vôľu. A ty teraz sme počuli, že ty to tak vieš, že tam niečo k tomu povieš. Takže tak čakáme teda, že čo nám povieš k tomu.
No a ja som sa ich opýtal, v podstate prvá otázka ich úplne zložila. A tá prvá otázka bola tá, že ja som im povedal, že ja vám veľmi veľa k tomu viem povedať, ale ja sa vás najprv opýtam. Toto je zásadná otázka, ktorá všetko predurčí. A oni sa že no, čo to je? Ste ochotní ju plniť, keď ju budete vedieť? Ste ochotní ju plniť, keď ju budete vedieť? No a mali sme o tom úplne výborný rozhovor, ktorého výsledkom bolo to, že nie. Nie. Oni otvorene povedali, že keby nás Pán Boh viedol určitým smerom, tak to nebudú robiť. No a potom sme to tým zakončili, že tak potom o čom je tá diskusia? To je akože úplne akademická, teoretická diskusia, keď chcem vedieť Božiu vôľu a mám k tomu taký prístup, že nie som si istý, či potom budem robiť to, čo mi povie, alebo nie, že nie som si istý, ja to nebudem robiť, to, čo mi povie. Vieme sa nad tým veľmi rozhorčiť, keď čítame príbeh tých ľudí v písme, keď neposluchli, vrátane tých veľkých hrdinov, veľakrát Mojžiša a kopec ľudí tým prešlo, každý tým musí prejsť a ja si tým prechádzam. Ale konečným ovocím štúdia písma má byť moja zmena, a nie nejaké slovníkové definície alebo nejaké teoretické poučky. A ak to má byť nejaká pravda, ktorá mení môj život, ktorá ma naozaj posúva, robí ma niekým iným, tak proste ak tam nepreskočí nejaká iskra v podobe tej poslušnosti, tak škoda, ale ťažko sa pohneme ďalej. Spievali sme tu tú pesničku, že veľmi túžim rásť, vo viere túžim rásť, daj mi vieru a tak ďalej. Ja by som to trošku preformuloval, ja nepíšem teda piesne, na to nemám naozaj talent. V rámci tohto štúdia som zistil aj to, že len do tej miery budem poslúchať Boha, do akej ho poznám. Nie je možné poslúchať Boha do väčšej miery, ako ho poznám. Nedá sa to. Určité veci, určité kroky viery nebudem robiť, lebo poznám Pána Boha veľmi obmedzene. Keby som ho poznal viac a vedel by som naozaj, on aký je, a to, čo je v jeho slove napísané, že pre mňa naozaj platí, tak by som mal oveľa menší problém s poslúchaním. Len potom je to taký začarovaný kruh. Neposlušnosť obmedzuje moje poznanie. Keď dopredu poviem, že nebudem poslušný, tak to obmedzuje moje poznanie, lebo nemôžem Boha spoznať v situáciách, ktoré sú pre mňa neznáme, ťažké. A keď kvôli tomu budem poznať menej Boha, budem mu aj menej veriť. Hej? A zase sa to bude nabaľovať. A vždy mu budem potom veriť len do tej miery, ako ho poznám. Takže totálne začarovaný kruh. A samozrejme, je to na nás, aby sme z neho vystúpili. To nie je začarovaný kruh pre neho, to je začarovaný kruh pre nás. Takže nemôžem ho poznať viac. Dávam jeden príklad. Som nedávno hovoril s jedným človekom, ktorý len nedávno začal brať vážne jednu pasáž, dosť dlho ju úplne ignoroval, neposlúchal, neriešil to, kašľal na to, ľudovo povedané. A to je tá pasáž, možno poznáte ten verš, mali by sme ho všetci poznať, lebo chceme činiť učeníkov, kde je napísané, že choďte a činte mi učeníkov zo všetkých národov. Áno, zo všetkých národov. A keď si to teda zosobníme, to znamená, že mal by som byť v kontakte s ľuďmi z iných národov a dokonca ja by som mal ísť za nimi. Čiže človek, ktorý toto dlhé roky ignoroval, neriešil to, kašľal na to, tak musím skrátiť ten príbeh, tak Pán Boh nejakým spôsobom to tak teda zariadil, že ho odvelil na jeden taký misijný výjazd do Afriky. Prvýkrát išiel do inej kultúry, snažiť sa robiť evangelizáciu a činiť učeníkov. A odtedy jeho duchovný rast sa veľmi silne pohol dopredu. Áno, a on to pripisuje tomu, že poslúchol Boha v jednej konkrétnej oblasti, ktorá bola pre neho dovtedy úplne neaktuálna, nezaujímal sa o to, neriešil to, že či svet potrebuje počuť evanjelium skrze neho. Neriešil to. No, takže teraz tam chodí pravidelne a vďaka tomu rastie duchovne. Teraz v tej jednej konkrétnej krajine, v Etiópii, kde chodí do jedného mesta, ukazoval mi fotky, chodí do úplne chudobnej časti jedného mesta, vďaka tomu je tam jeden nový zbor, vďaka tomu, že on išiel a Pán Boh ho použil.
A je to iný človek. Je to iný človek. No ale aby sme to dokončili, tak ešte ani tu to nekončí. Ešte ani tu to nekončí. Lebo Ezdráš si zaumienil nielen skúmať Hospodinov zákon, nielen plniť ho, ale ešte aj niečo iné je tam napísané. A to je učiť. A tam je napísané, že učiť izraelský národ. Pred pár rokmi ma oslovil vedúci jednej skupinky, ktorej bolo asi... On hovorí, že mám takú skupinku, vediem, už dlhé roky je nás asi 15. Asi 15 sa stretávame. Vieš čo, máme taký problém a ja viem, že ty tiež robíš skupinky, tak som sa chcel spýtať, či by si mi nemohol poradiť. A že aký je problém? Vieš čo, mne sa zdá, že tí ľudia tam sú už akože fakt zaseknutí. Ja už neviem, čo s ním mám robiť. Všetci sú zaseknutí, všetci prídu na to štúdium, hej, my si akože porozprávame sa, nejaké veci si povieme, obohatíme sa a tak. Ale nejak to proste zastalo, nejak to viazne. Hej? A že čo s tým má robiť? No ja som sa ho pýtal, že teda koľko rokov sa už takto stretávate a koľko rokov už tento stav pretrváva. Tak hovorí, že no asi tak 2-3 roky je to tak už, že je to také zaseknuté, ale stretávame sa oveľa dlhšie. Akože oveľa dlhšie. No a ja mu hovorím, že ako si robíš zo mňa srandu. Že vy sa stretávate, tá istá skupina, tak dlho a vrajme, čo tí všetci ostatní robia s tým, čo počujú na tej skupinke? Majú akože niekoho, koho oni vedú, majú nejakú vlastnú skupinku? Že nie, že to nikto nerobí. Nie. To je proste, toto je miesto, kde oni chodia prijímať a nič ďalej sa nedieje. No tak ja som povedal, že akože prepáč, ale nič iné, žiadny materiál, nič vám nepomôže, ako len to, že budúci týždeň prídi a povie, že od budúceho týždňa končí naša skupinka v tej forme, aká je. Každý z vás chcem, aby ste mali vlastnú skupinku. Už ste tak prevyučovaní k neposlušnosti, že už nemám vám čo nové povedať. Akože čo ešte potrebujete počuť? Jednoducho, už každý z vás by mal tie 2-3 roky mať vlastnú skupinku a vyučovať s tým cieľom, aby tí istí ľudia o 2-3 roky možno mali ďalšiu skupinku, vlastnú. Pravdu povedať, neviem, či to spravili nakoniec, ale bola to veľká výzva pre nich, lebo by to všetko zmenilo. Všetko by to zmenilo z toho pasívneho prístupu, že prídem na miesto, kde delegujem zodpovednosť na niekoho iného a ja sa nejak zapojím, ale tá hlavná zodpovednosť nie je na mne. Ale keď to robíme, keď naozaj každý z nás aj vyučuje, tak sa uzavrie taký malý kruh, ale veľmi efektívny kruh práce s Božím slovom. Sa to tak dotiahne do konca. Ten cyklus spôsobu práce s Božím slovom, ktorý nám pomôže duchovne rásť a pohnúť sa dopredu. A o tomto by som vedel veľa hovoriť, ale musím pomaly končiť. Takže je aj ten aspekt toho vyučovania. To znamená, že už keď si dám tú námahu, rozhodnem sa, prispôsobím tomu svoj život, urobím určité zmeny vo svojom rozvrhu, urobím to svojou prioritou. Už keď to študujem a už keď to poslúcham, tak jedna z tých vecí, ktoré potom robím, je, že vyučujem, lebo to je jedna z tých vecí, ktoré máme robiť s Božím slovom. Čiže ak chceme byť poslušní, máme ho vyučovať. Máme si nájsť miesto, kde ho môžeme vyučovať. Takže, aká bola tá Ezdrášová práca s písmom? Ja som to nejak takto si zhrnul. Tieto 3 veci. Aktívna, lebo sa rozhodol a rozhodoval. Čiže bol v tom aktívny. Potom bola osobná, lebo robil to samoštúdium, nedelegoval na niekoho iného túto vec. A tiež bola komplexná, lebo robil aj jedno, aj druhé, aj tretie. Aj študoval, aj aplikoval, aj vyučoval. Mám tu ešte nejaké otázky, ktoré mi napadali, keď som sa venoval tomuto, tak možno aj to vám poslúži. Nemám ich tam, tak ak chcete, musíte počúvať. Takže k tomu prvému, čo som hovoril, k tomu rozhodnutiu. Ako sa momentálne rozhodujem ohľadom práce s Božím slovom? Momentálne, v tejto dobe. Otázka. Druhá hneď, ako často sa pýtam túto otázku?
Ako sa rozhodujem momentálne ohľadom práce s Božím slovom v mojom živote, ako často sa pýtam túto otázku a ako úprimne si na ňu odpovedám. K tomu druhému, k tomu štúdiu, čo hovorí Božie slovo do môjho života, do mojich súčasných konkrétnych reálií, čo ma chce Pán Boh naučiť. A nechať na ňo. Nech on dá odpoveď. Keby som si ja mal dať odpoveď na ten verš, že nebudem sa zlého báť, nikdy by som nenašiel tie odpovede, ktoré mi dal on. To tretie, to poslúchanie, plnenie. Ako ho poslúcham, ako reagujem na to, čo hovorí, ako aplikujem to, čo mi hovorí. A zdôrazňujem, nie je to, že ako by som mal poslúchať, ako by som mal reagovať, ako by som to mal aplikovať. Je v tom veľký rozdiel. Ako by som to mal robiť versus ako to robím. A to posledné, koho, kedy, ako, kde vyučujem, odovzdávam, hovorím tieto Božie pravdy a princípy. A na tieto štyri ma teraz, tak povedať, sprevádzajú životom. Tieto štyri oblasti, tieto otázky, ktoré sú tam, ktoré som vám hovoril. A vďaka tomu teraz prežívam celý, dá sa povedať, taký dlhšie obdobie, celý rok, takého veľmi živého, vynoveného vzťahu s Bohom. A skončím jedným príbehom, dúfam, že krátkym. Teraz nedávno som mal možnosť lepšie spoznať jedného človeka, ktorého už poznám pár rokov. A on má taký pracovný režim, že pracuje 10 hodín denne približne, plus teda dochádza do roboty, je manažérom jednej veľkej celosvetovej banke. Že tam sa od neho vyžaduje proste veľmi silné pracovné nasadenie. Plus má rodinu, má 3 deti, už nie malé, také najmenšie, ale trošku staršie. Jedno je na vysokej škole v prvom ročníku a pár rokov odstup, tie ďalšie 2. A mňa vždy zaujíma, že ako takíto ľudia, ktorí sú naozaj zaneprázdnení, riešia to, že kedy trávia čas s Bohom a ako ho trávia. Lebo myslím si, že oni sú veľakrát v tom oveľa zodpovednejší ako my, čo nie sme tak zaneprázdnení. No a tak on mi povedal, tak vám veľmi stručne poviem, čo robí on. A možno to bude inšpiráciou aj pre vás a zistíte, že naozaj nemáme žiadne výhovorky. Je to len otázka priorít, otázka toho, či chceme alebo nechceme a nič iné to nie je. On mi povedal, že môj režim je takýto. Ak vstávam pondelok až piatok o 4 ráno, od 4 do 7 robím 2 veci, bez ktorých nemôžem existovať. Jedna vec je čas s Bohom, hodina až hodina a pol. A druhá vec je chodím cvičiť. Jedno mi dáva duchovnú potravu, duchovnú energiu, to druhé mi dáva fyzickú, emocionálnu. Potom idem do roboty, od 8 začínam pracovať a zvyčajne pracujem do 18. 2 dní v týždni večer mám službu v zbore nejakým spôsobom. Teraz vediem skupinku, mám 2 chalanov, ktorých vediem v učeníctve, ktorých som si sám našiel. Neprišli za mnou, ja som si ich našiel, oslovil som ich. Mám jedno miesto, kde prijímam ja, kde nemusím nič pripravovať. Jedenkrát cez víkend chodí evangelizovať na nejaké miesto, kde jeho zbor chodí evangelizovať. Cez víkend nestáva o 4, ale o 6. A toto robí už asi 30 rokov. No. A keď som sa s tým človekom rozprával, tak Pán Boh ma usvedčil zo všetkého a zistil som, že naozaj nemám sa na čo vyhovoriť. A do tohto prišlo aj toto štúdium. Tak dúfam, že to bolo povzbudením pre vás. Aby ste sa k tej jednej knihe, ktorá na tých výstavách a konferenciách je trošku tak vzadu a nemá taký atraktívny obal ako tie ostatné, ani tá grafika možno nie je najkrajšia a najlepšia, ale aby sme sa k nej vracali naozaj všetci a pracovali s ňou spôsobom, ktorý nás posunie naozaj ďalej dopredu. A dúfam, že toto bol taký malý návod k tomu. Ďakujem.